Vitajte. Dnes sa pozrieme bližšie na jeden produkt, konkrétne Tribola od Zemodar. Máme k dispozícii nejaké podklady a našou úlohou je preskúmať, čo tieto materiály vlastne hovoria o zložení, výrobe, no a možných účinkoch. Presne tak. Ide vlastne o kombináciu troch, povedal by som, dosť známych rastlinných tinktúr. Ktoré sú to? No podľa tých podkladov je to ginkgo dvojlaločné, čiže ginkgo biloba, potom ženšen pravý, panax ginseng a do tretice kotvičník zemný, Tribulus terrestris. Známe názvy, áno. A tie materiály uvádzajú, že cieľom tejto kombinácie je taká prirodzená podpora, kognitívne funkcie, fyzická výdrž, aj tá hormonálna rovnováha. A často sa tam spomína ten synergický efekt však? Áno, to je kľúčové slovo. Myšlienka, že tie rastliny spolupracujú a výsledok je možno lepší, ako keby sme ich brali oddelene. A má to oporu v tradičnom použití aj v niektorých vedeckých dátach, ktoré máme k dispozícii. Dobre, tak poďme najprv na tú tradíciu. Zdroje spomínajú naozaj dlhú históriu? Určite. Napríklad ginkgo, to sa objavuje už v starých čínskych textoch, Shennong Benkao. Tam sa tak obrazne píše, že otvára rieku krvi v mozgu. Pekný obraz. A ženšen? Ženšen je samozrejme stálica tradične čínskej medicíny. Tam sa verí, že posilňuje čí, tú životnú energiu, hlavne sleziny a plúc, a tiež harmonizuje shen, teda ducha. A kotvičník? Ten je skôr z inej tradície? Ten má silné miesto v ajurvéde. Klasifikujú ho tam ako vrishia, čo je v podstate afrodiziakum, a vajžakarána, čo znamená výživa pre reprodukčné tkaniva. Fascinujúce, takže tradícia je bohatá, ale čo hovorí tá modernejšia veda podľa tých podkladov, ktoré máme? No, čo sa týka ginkga, tie dokumenty spomínajú jednu rozsiahlú metaanalýzu. Viacero štúdií dohromady s viac ako 2000 účastníkmi. A výsledok? Naznačila zlepšenie kognície pri miernej demencii. Pri dávke 240 mg toho štandardizovaného extraktu EGB 761 denne. Skúmajú sa tam mechanizmy ako lepšie prekrvenie mozgu, antioxidácia, aj modulácia oxidu dusnatého. Čiže potenciál pre mentálnu sviežosť, ak tomu dobre rozumiem. Tak nejako. Potom ženšen. Tam sa materiály odvolávajú na prehľad z roku 2024. Vyše 1000 ľudí. A čo zistili tam? Potvrdilo sa tam spojenie so znížením chronickej únavy a tiež lepšenie VO2 max, čo je vlastne ukazovateľ aerobnej vytrvalosti. Takže linka na energiu a fyzický výkon. A ten tretí, kotvičník? Tu sa spomína systematický prehľad z roku 2025, tiež cez 1000 účastníkov, a ten ukázal možný nárast hladiny testosterónu, teda hlavne u mužov, ktorí mali na začiatku nízke hodnoty. A zlepšenie v dotazníku sexuálnych funkcií. Aha. A ešte také menšie, pilotné štúdie naznačujú aj možnú podporu pri regulácii cukru a tukov v krvi. U diabetikov druhého typu. Dobre, a tu sa to začína spájať, tá synergia. Ako presne to má podľa tých podkladov fungovať dohromady? No popisujú tam viacero možných ciest. Napríklad ginkgo a ženšen spolu, tie by mohli podporovať sústredenie a pamäť, cez to lepšie prekrvenie mozgu a efektívnejšie využitie glukózy bunkami. Jasné, podpora pre mozog. A čo ženšen s kotvičníkom? Táto dvojica sa v tých textoch spája skôr s energiou a, povedzme, libidom. Spomínajú sa tam mechanizmy ako ovplyvnenie hormonálnych osí, HPH a HPT. Tiež podpora tvorby toho oxidu dusnatého, čo sme už spomínali, a vplyv na androgenú signalizáciu. Rozumiem. A navyše, vlastne všetky tri obsahujú látky s antioxidačným účinkom. Flavonoridy, ginsenozidy, saponíny. Tie môžu chrániť bunky pred poškodením. Zaujímavé prepojenia. Povedzme si ešte stručne o výrobe, ako ju popisujú tie materiály. Je to tam opísané ako celkom starostlivý proces. Začína to ručným zberom, potom macerácia každej byliny zvlášť v bioetanole, 6 týždňov pri kontrolovanej teplote, denne sa to mieša. To znie pracne. Áno. Potom filtrácia, lisovanie a dôležitý krok štandardizácia, aby bol zaručený obsah tých aktívnych látok, napríklad gingoflavon, glykozídy, ginsenozídy, saponíny. A na záver sa to zmieša. Presne. V konkrétnom pomere 30% ginkgo, 40% ženšen a 30% kotvičník. Teda podľa týchto zdrojov. Dobre, takže pre koho by to mohlo byť určené? Čisto podľa toho, čo naznačujú tie indikácie v zdrojoch. No, naznačujú viacero oblastí. Mentálna únava spomínajú študentov, ľudí v duševne náročných prácach,
Potom chronická únava, aj podpora pri fyzickej záťaži, napríklad pre športovcov, a tiež tá podpora libida a hormonálnej rovnováhy u mužov aj u žien. Odporúčané dávkovanie, ktoré sa tam uvádza, že 30 kvapiek 2-krát denne a taký cyklus 8 týždňov užívať, 2 týždne pauza. Dobre, ale určite treba spomenúť aj tie bezpečnostné veci však, čo hovoria podklady. Áno, to je absolútne nevyhnutné. Zdroje zdôrazňujú opatrnosť pri súčasnom užívaní liekov na riedenie krvi, ako warfarín. Tam odporúčajú sledovať INR hlavne kvôli ginku a ženšenu. Sú tam aj iné interakcie? Áno. Ženšen môže teoreticky interagovať aj s liekmi, ktoré sa metabolizujú cez určité pečeňové enzymy. CYP2C9, CYP3A4. To by mohlo ovplyvniť zase ten warfarín alebo napríklad statíny. A pri niektorých liekoch na vysoký tlak, blokátoroch kalciových kanálov, sa odporúča konzultácia s lekárom kvôli ginku. A sú skupiny ľudí, pre ktoré sa to vôbec neodporúča? Podľa týchto materiálov áno, nemalo i sa to užívať počas tehotenstva a dojčenia. Pri hormonálne citlivých rakovinách je nutná konzultácia s onkológom kvôli tomu kotvičníku a nie je to určené pre deti a mladistvých do 18 rokov. A nežiadúce účinky? Môžu sa vyskytnúť. Spomína sa nespavosť, najmä pri ženšene, potom ľahšie tráviace ťažkosti alebo kožná vyrážka. Dobre, takže keď to celé zhrnieme, čisto na základe tých informácií, čo sme mali k dispozícii. Tribula je kombinácia 3 rastlín, majú dlhú tradíciu a tie vedecké podklady naznačujú, že by mohli spoločne pôsobiť na myseľ, energiu aj tú hormonálnu rovnováhu. Presne tak. Treba ale znova zdôrazniť, že vychádzame výlučne z tých dodaných zdrojov. Samozrejme. A možno taká myšlienka na záver, ktorá z toho vyplýva. Stále sa tu vracia tá synergia. A je zaujímavé premýšľať, ako tie tradičné systémy, či už čínska medicína alebo ajurvéda, mohli identifikovať takéto funkčné kombinácie dávno predtým, ako sme my začali analyzovať, povedzme, moduláciu NO alebo enzymy. To je pravda. Akým spôsobom by asi budúci výskum mohol ešte lepšie prepojiť toto tradičné empirické poznanie s tým detailným pohľadom na biochemické dráhy, možno pre ešte lepšiu optimalizáciu zdravia a vitality? To je otázka na zamyslenie.